Tak, vítam vás pri ďalšom videjku Nier Replicant. Sme na druhom poschodí v Junkheape. Teda P2 poschode. Zas tu mlátime týchto robotov, lebo nám malý bráška povedal, že tu máme ísť, tak tu ideme. A uvidíme, kam sa teraz dokážeme dostať. Lebo on chce pomstu za svojho mŕtvého brata. A, tu je tá cesta jedna. Žiadne zdržovačky, hneď to preletíme na koniec. Tu bomby nepotrebujem. Tí lietajúci tu už nie sú, jak vidím. To nedá. Vypadá, že ani tu nie je nič zaujímavého. Ježiš, tam som niekoho nehal žiť. Jau! Tu je to tiež paska. Potrebujem bombu. Na čo sú tu tie bedne? Letí dole, chlapec. Tak, tu by sa mal objaviť ten veľký, z ktorého občas spadajú tie memory. Eloy. To by sa mi hodilo na upgrade tej novej zbrane. Au! A dostal som Titanium Alloy, krucinál.
Tak, poprosím bombu. Daj mi bombu. Ďakujem za bombu. Poprosím bombu. Ďakujem za bombu. Sakra. Nevadí. Dobre, tým pádom to mám prebehnuté vrch celý, OK. Môžeme ísť dole. Teda vlastne týmto. O, zasiahli ma, ty kus. No, pohyb už na tu. Dá, takže jediná cesta je tady to. Čau Kajne, ty už na nás čakáš, ty si ale milá. No. Elektrické pole na sere. No, už to vypni, už si mŕtvý. Titanium alloy, sakra, ja potrebujem ten memory alloy. Tady switch. To je tiež hodne rare vec, ktorá málo kedy padá.
Oh. Byť ďalší ten veľký na konci. No, Mystery Switch, ty kokso, dneska mám lucky. Až na to, že nedostala memoriálovi. Ktorý potrebujem. A tu je ešte jeden. Dávaj mi memory. Titanium, ty kokso. A ešte ďalší. Už vám to stačilo? Chvala Bohu. Nemajú šajna. Toho jadra. Sa, jak vidím, nič nezmenilo ešte. Takže dúfam, že idem správne, ty kokso, lebo... I've never heard of a shade living with a machine. What's that about? Možno hej. Don't know, don't care. All that matters is that we kill them both. Tu bol ten byťak posledný. F1. Ktorý ma dostane sem a tu čo?
It seems we have found the entrance to our robot friend's hideout. Right. Let's head down. Are you mad? We've no idea what lies below. Beat's going the long way around. Come on. Lázom ísť dole? Ja, že konečne tu bude nejaká bomba a dostanem sa cez toto, ale asi nie, no. Tak čo už, hop. Ten tu predtým nebol. Super. Malý Shade ovláda malého robota. P33. What the fuck? Looks like the fuck. What the? Whoa. Intruder detected. Scanning. Scanning. Exterminating. Look at the shade. That thing is commanding the robot somehow. Aim for the legs. Knock it down. Take out the shade. Exterminating. Ping. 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 Must defend my mission. Ale ako výdrž má kvalitu. It's a shade. No, nie až takú, no. Či? Sakra. Čo ti to pomohlo? Jaj, akože chceš lietať. Watch for falling debris. Look out. Escape. Jo, teraz na mňa zhadzuje veci, jo. Au. Slušné bombardovanie. Must protect. Must fight. Tak, rozbíme mu tie krídelka, nech spadne dole chlapec. Jau. Where do you think you're going? Fak úplne v poslednom milimetri života to mi letí. No poj, už je po tebe stejne. Teraz veľký. Smash.
You stupid machine! You killed my family! You took everything from me! Hey, come on. That's enough. I did it! Now that this goddamn thing is dead, I just wait, you goddamn freak! Now I can make all kinds of powerful weapons! Just leave it to me! Leave it all to me! Look, we get it, okay? No, 4 roky čakal na pomstu. Tom hrabne väčšine. Hatred and madness will never heal a wound. Maybe it's just all he's capable of right now. Revenge is a fool's errand. Yeah, I know. A dostali sme ďalší kus fragmentu. Yeah, super. Dobre. Tým pádom sa môžeme vrátiť ku questíkom. Toto na si front by sme mali ísť, aspoň si myslím. Nie som si tak úplne istý, ale hádam hej. Toto už tiež môžeme, že sme zabili toho Shadea. Toto ešte furt nič. Fisherman Gambit máme hotový. Fontána máme hotovo, môžeme vrátiť do vesnice vodu. Toto nám ešte asi nezhnilo. Go to map je Lost Shrine. A to je zatím všechno. No a ten Leering Trade. Leering Trade. Popola said we might be able to find something in the Forest of Myth. You will forgive. Počkať. Tu? No ja, len on tu teraz není. To je smula. Takže hneď odtiaľto pôjdeme mrknúť do Lost Shrine-u na tú mapu. A uvidíme, či to nájdeme, či nie. Jump for it! No na vás serem, krpci. Nejdem sa zdržiavať. Chcem mrknúť ten Lost Shrine. A prevozník by mal byť niekde tu. A, čo tu je za vec? Royal Fair. Tak, Lost Shrine, yes. Shrine-om. Musím si rozsvietiť svetlo. Ježiš, zás bežať hore tými schodmi. To sa mi fakt nechce. A ja to tu ukončím a vidíme sa hore. Takže čau čau a vidíme sa v Lost Shrine.